U mikrofonu trenér Prostějovský Jestřábu, pan Miloš Říha mladší. Pane trenére, dnes vám to bohužel výsledkovaně herně nevyšlo, bohužel pátá porážka v řadě, tak pojďme rozebrat některé příčiny toho neúspěchu. Tak špatný vstup do utkání, to je jednoduchý. Byli jsme vyloučení, inkasovali jsme gól, pak jsme hráli furt ve třech. Takže prvních 10 minut katastrofa a začali jsme hrát de facto od druhé třetiny. Tam jsme asi byli lepší, ale nedostali jsme se na ten dostřel a ta třetí třetina už potom byl zmár takový. Takže to všechno. Nemám k tomu, co bych jako dodal. Jako tam. No, tak ta herní krize už je ten větší. No, nedělejme furt krizi a 4 a 5 porážek. Jo. My jsme z těch 9 zápasů, co jsem tady, prohráli 4, takže zase nedělejme z toho drama, ale na druhou stranu ten dnešní zápas nám ukázal, že takhle to jako určite nepůjde. Tak samozrejme 7 gólov sme nedali za 2 roky, čo tu pôsobím, takže samozrejme robí nám to veľkú radosť, ale čo hlavne nám robí radosť, rozbehli sa nám presilové hry, to je asi faktor číslo 1. Každá jedna formácia dnes dokázala takmer skorovať a keď nám sa nedarí skorovať možno prvej alebo druhej, skoruje 3. a 4. alebo naopak. To je veľmi, veľmi dôležitý faktor, to znamená góly. Začali sme ich dávať v presilových hrách 5-5. Druhý faktor, ubránili sme oslabenia, ktoré super malo ponúknuté presilové hry a myslím si, že zápas sa rozhodol v druhej tretine. Ani nie v tej prvej, ale v druhej, kedy super využil vzdialenejšiu striedačku, zatváral nás tam, robili sme veľmi veľké chyby, straty pukov na modrých čiarach, či u nich alebo u nás. Rýchlo to otáčal, čiže tam hrozili veľmi, ale tam nás veľmi podržal Roman a výbornými blokmi a obetavosťou hráčov sme to ustáli. A tretiu tretinu sme si povedali, že ideme čisto len kontrolovať hru, žiadne rizikové straty, rizikové prihrávky, dobré riešenia, tak, aby sme jednoducho mali tú hru pod kontrolou. Som rád, že sa nám to podarilo, strelili sme tam ešte aj góly, takže som rád za víťazstvo, ale pred nami je strašne dlhá cesta, na ktorú sa musíme pripraviť. Tým je v laufu, další zápas nás čeká až za 8 dnů, je taková reprepauza, tak pane trenére, pojďme se podívat, jaký bude program kluku, jestli nějaký den volna, nebo budou spíše trénovat poctivě. Dostanú aj voľno, ale na budúci týždeň sa stretneme v útorok a budeme pracovať, lebo v nedeľu už začíname zase súťaž v Moravských Budějovicích z Třebíči. Odchádzajú na repre niektorí hráči, Adam Cedzo s 20-kou, Golovkous a Kalky s lotyšskou reprezentáciou na Slovakia Cup do Popradu, takže dáme, hovorím, 2 dní, oraz, naspäť sa vrátime do práce a budeme sa znova chystať, lebo nie sme ešte stále v tej pozícii, aby sme mohli nejak mať ruku k hore alebo vyzdvihovať sa, že sme vyhrali. Nie, pokorne, nohy na zem, potešíme sa do polnoci, ale znova ideme tou cestou, ktorá nás privedie, verím tomu, že z úspechu.